Nad očakávania vysoká volebná účasť sprevádzala tieto voľby aj v Žarnovickom okrese. V samotnej Žarnovici prišlo k urnám 42,5% oprávnených voličov oproti roku 2013, kedy ich bolo len 28,6%. Čo očakávate od týchto župných volieb? No, dúfam, že je dobre dopadne. Neviem, budeme vidieť zajtra. Niečo pozitívne, no, aby to aspoň teda pokračovalo v tom ako to ide, aspoň tu teda, v tom kraji. Čo očakávate od tohto ročných volieb župných? Zmenu. Akú zmenu? Župana. Takže už zmenu župana, hej? Tak. My sme si počkali na jedného z najstarších voličov v Žarnovici, na pána Mihálika, ktorý chodí poctivo voliť na všetky voľby od svojich 18 rokov. Od 18 rokov, ako dospelý, už som chodil voliť. Ani jedné voľby som nevynechal. Čo by ste možno odkázali ostatným voličom? Prečo je dôležité, aby išli voliť? No, treba mať záujem. Záujem na tom, aby náš štát bol existenčný v Európe. Že by si pamatali, že Slovensko je štát. Viete, lebo to milióny ľudí nevie. Nevie, ja to vidím vedľa športu. Samotné voľby v Žarnovici a v Hodruši-Hámroch, ktoré sme sledovali, prebehli bez väčších problémov. Incidenty nehlásila ani polícia, ani samotné komisie. Nedošlo k narušeniu žiadneho verejného poriadku a žiadne sťažnosti od občanov nám neboli telefonicky oznámené. U nás zatiaľ prebiehajú, ako sa dá povedať, že dobre, ľudia chodievajú postupne. Žiadny problém sa nám nevyskytol. V našom okrsku je kľud, nenastali žiadne problémy, všetko je v poriadku. Plynuli a bez nejakých problémov. Trošku mali problémy voliči v Žarnovickej Hute, kde za ostatné obdobie kvôli rekonštrukcii budovy mali volebnú miestnosť vždy inde. Tento raz si odvolili v krčme Úraka. Aj keď sa členovia komisie snažili vylepovať smerové tabule, ľuďom sa nechcelo veriť, že majú ísť za krčmu do rozpadajúcej sa budovy. No vo vnútri to vypadalo úplne inak. Aj keď len 5 metrov štvorcových, ale vynovené. Dobre. Dobre, lebo tu som sa narodil. Takže aj také spomienky sa možno vľúdili. Je to taká spomienka trošičku taká. Nie je to nostalgia, ale je to taká, no, som rád, že to znovu funguje, že to není také zapustnuté. Tak vtipné boli v tom, že najprv všetci chceli ísť do pohostinstva, ktoré ale nefungovalo, takže potom nás pracne našli v týchto priestoroch. Každopádne voliči v sobotu rozhodli. Žarnovici s najväčším počtom hlasov na post predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja s 965 hlasmi zvíťazil Jan Lunter. Za ním s 547 hlasmi skončil Marian Kotleba a tretí najlepší výsledok získal od voličov v Žarnovici Martin Juhaniak so 170 hlasmi. V obci Hodruša-Hámre to vypadalo obdobne. S 297 hlasmi zvíťazil Jan Lunter, so 186 sa na druhú priečku dostal Marian Kotleba a ako tretí v týchto voľbách v Hodruši-Hámroch s 59 hlasmi skončil Igor Kašper. Na post poslanca sa v Žarnovici na prvú priečku s 1582 hlasmi dostal Kamil Danko. Ako druhý s 916 hlasmi uspel Jan Tomáš a pod čiarou zostal Marian Šurianský a Rudolf Šňager. V Hodruši-Hámroch s 503 hlasmi zvíťazil Kamil Danko a so 152 Jan Tomáš. Zhodne so 120 hlasmi zostali pod čiarou Marian Šurianský a Jan Havran. Celkové výsledky za kraj sú trošku rozdielne. A teda na post predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja v novom volebnom období zasadne Jan Lunter. A Žarnovický okres budú zastupovať dvaja poslanci, obidvaja kandidujúci za Smer SD. Kamil Danko, ktorý získal od voličov Žarnovického okresu 4009 hlasov a Jan Havran, ktorý získal 2819 hlasov. Tesne pod čiarou zostal Jan Tomáš a Marian Šurianský. No a aby sme vám nezostali ešte dlžní volebnú účasť v Hodruši-Hámroch, v Banskej Hodruši odvolilo 33% oprávnených voličov, v Dolných Hámroch prišlo k urnám 38% voličov a na Kopaniciach 63%.